Milí fanúšikovia zdravého životného štýlu, zlatí beháči, príďte k nám do Orinčíka, prídete si na svoje. Aj deti, aj dievčatá, aj chlapci, aj ženy, aj muži. Srdečne vás pozývame a tešíme sa na stretnutie. Na prvom kole série adventných behov v Orinčíku dňa 26. novembra 2022 od 8. hodiny ranej tu budeme variť dobrý čaj a ešte lepšiu starostovskú kapustu. Veríme, že vám tu bude u nás dobre a že to splní to, čo od toho celého očakávate. Príďte.